U Matouša 24, 25 Ježíš hovorí 4 podobenstva. To prvé bolo o služobníkovi, ktorý dáva pokrm v správny čas, o vernom služobníkovi. To druhé bolo o 10 pannách. To tretie je o talentoch. Otázka je, ktorá zaznie na poslednom súde. Bol si lepší v tom, bol si lepší než sused? Áno. Bol si úspešnejší ako iný? Nie. Čo si urobil na parkete, ktorá bola tebe vlastná? Ako si slúžil darom, ktorý ty si dostal? To znamená, každý, kto sa narodí do Božej rodiny, dostáva minimálne jeden duchovný dar. A služba v Novom zákone prebieha na základe duchovných darov. Ak slúžite svojim duchovným darom, tak ľudia z toho budú mať požehnanie a vy z toho budete mať radosť. Ak budete slúžiť niečím iným alebo nejak inak, tak to bude trápenie tela aj ducha. Pre vás aj pre tých ostatných. Ano. No a to posledné podobenstvo je podobenstvo o poslednom súde, kde otázka, ktorá zaznie je... Aká bude otázka na poslednom súde? Nebudete veriť, stále sú ľudia, ktorí sú presvedčení, že keď dojdete na nebeskú bránu, tak tam bude, vložte svoje užívateľské meno a heslo. A užívateľské meno je odpoveď na otázku, ktorý deň Pán Boh od nás očakáva, že budeme svetiť. A heslo je odpoveď na otázku, v ktorom roku sa začal vyšetrujúci súd. Nie. Aká otázka zaznie na poslednom súde? Podľa Matúša 25. Čo ste učinili? Jednému z najmenších. Inými slovami, kto iný mal úžitok z vášho náboženstva? Kto ďalší mal úžitok z vášho náboženstva? Pretože ak vy ste jediný, kto mal úžitok z vášho náboženstva, tak ste sa nekláňali Bohu, ste neslúžili Bohu, ale ste slúžili sami sebe. A vaše náboženstvo neriešilo prvotný problém sobiestrednosti, zameranosti na seba, problém ľudského srdca. A preto tá otázka, ktorá zaznie na súde, je, kto iný mal požehnanie z toho, že ty si veril? Kto iný mal úžitok z tvojho náboženstva? No a v tomto kontexte Ježiš hovorí, vtedy povie král tým po pravici, poďte požehnaní môjho otca, ujmite sa kráľovstva, ktoré je vám pripravené od založenia sveta. Hej. Od samého začiatku je pre vás pripravené kráľovstvo. A tým druhým povie, odídite odo mňa preklatý do večného ohňa. Vidíte kľúčové slova, požehnaný, prekliaty, opäť? Dvojitá Božia reakcia. Do večného ohňa, ktorý je pripravený pre diabla a jeho anielov. Nikdy nebolo Božím zámerom, aby ľudia skončili v pekle. Takže kráľovstvo pripravené od stvorenia sveta je kráľovstvo na tejto planete. Ježíš rozmýšľa podľa pohľadu na svet, podľa svetového názoru z Genesis 1 a 2, čo sme si povedali, že sú dvere príbehu. Ježíš vidí cieľ príbehu v kontexte stvorenia tohto sveta. To znamená, je stvoriteľ, je stvorenie, je princíp závislosti, ale potom do toho prichádza hriech. Boh reaguje v kontexte Božieho požehnania, Božieho prekliatia. A modlitba, ktorú nás učí modliť sa, je príď tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa nech sa stane na zemi, tak ako je v nebi. Inými slovami, aby realita, ktorá je v nebi, sa stala realitou aj na zemi. Aby to, čo je tam hore, bolo aj tu dole. Cieľom nie je, aby my sme išli odtiaľto tam. Cieľom je, aby to, čo je tam, zostúpilo sem. Prišlo sem. A keď sa toto naplní, tak potom Božie kráľovstvo prišlo do tohto sveta.
tak se splní to, co bylo Božou vůlou. Cílem nie je evakuácia nás do nějakého medzihviezdného priestoru. Cílem je, aby ta realita Božej vlády se stala realitou v životě Božích dětí tu v kontexte tohoto sveta, tejto zeme. Takže čo sa bude diať v deň Hospodinov? Podívame sa najprv na 1. Korinským 15. kapitolu, čo hovorí apoštol Pavel, že sa deje v tento deň Hospodinov. Pre apoštola Pavla toto je, on ho nazýva, deň zjavenia. Boh zjaví tajné úmysly ľudských srdc. Hej. Odhalí sa, čo v kom bolo. No, spomínate si, keď som vám hovoril o tých auditoroch, o tých revizoroch, odhalí sa, ako sa vlastne hospodárilo. A ak sa hospodárilo podľa predpisov v poriadku, nie sa čoho báť. Len všetci budú vedieť, ako dobre a správne sme hospodárili. Zároveň je to deň hnevu, dies ire, hej. Poznáte latinsky. Už sme si povedali, ak chcete rozumieť biblickým pojmom, nie je možné vkladať do toho naše definície. A teda, pretože Bohu ide o vzťah lásky, vzťah dôvery a lásku nie je možné vynútiť, lásku nie je možné si prikázať, musí to tak byť, budeš ma milovať. A Boží hnev sa zjavuje na každú bezbožnosť, neprávosť. Ak o Božiu lásku nestojíte, ak s Pánom Bohom vzťah mať nechcete, čo Pán Boh urobí, prejaví svoj hnev. Čo to je? Nechá vás tak. Zdá sa vás. Dáva ruky preč. Čo viac môžem pre teba urobiť? Ako sa ťa mám zdať, ako ťa mám vydať o Izrael? Volá u Hozeáša. Čo viac môžem pre teba urobiť? No a zároveň je to deň života. Pre tých, ktorí chcú byť na Božej strane, je to deň života. Deň, v ktorom dostávajú nesmrteľnosť. Rimanom 2. kapitola. Ak nesmrteľnosť hľadáme, to znamená, že ju nemáme. Okrem starej babky, ktorá hľadá okuliare a má ich na nose, obyčajne nehľadáme to, čo máme. Ak teda podľa apoštola Pavla nesmrteľnosť len hľadáme a nesmrteľnosť má len Boh, podľa 1. Timoteovi 6.16, to je ten deň, v ktorý nesmrteľnosť dostávame. V deň Hospodinov. Pretože sme ju stratili pádom do hriechu. Vyvrcholením veľkého príbehu Biblie je Božia dvojitá reakcia na ľudské zlo, to znamená požehnanie a kliatba. Apoštol Pavel hovorí, ako v Adamovi všetci zomierajú, tak v Kristu všetci dvojdu života. Preto Pán Boh vzkriesí aj bezbožných. Pretože každému povie pravdu do očí. Viete, či v Amerike, či vo Fínsku, či v Izraeli, z času na čas sa nájde nejaký šialenec, ktorý zoberie automatickú zbraň a začne strieľať. Či v škole, či v kine, niekde, kde je veľa ľudí. No a väčšinou si to zariadi tak, aby poslednú náboj, alebo posledný náboj si nechal pre seba. Pretože ľahký únik od nezodpovednosti, od nezodpovedného konania. A preto Pán Boh každého skriesi, aby mu do očí povedal, toto nebolo zodpovedné konanie. Takéto konanie je hrozbou pre spoločnosť, pre spoločenstvo. V Adamovi všetci zomreli a nič s tým nemajú. A v Ježišovi budú všetci skriesení a nič s tým nemajú. Otázka je, pri ktorom skriesení budeme vzkriesení. A to záleží od nášho vzťahu s Ježišom Kristom. V tomto poradí prvý vstal Kristus, potom pri Kristovom príchode vstanú tí, ktorí sú jeho, ktorí majú k nemu pozitívny vzťah. A potom nastane koniec, až Kristus zruší vládu všetkých mocností a síl a odovzdá kráľovstvo Bohu a Otci a Otcovi. On totiž musí kráľovať, dokiaľ Boh nepodmaní všetkých nepriateľov pod jeho nohy. Citát zo Žalmu 110. Všimnite si, akým spôsobom Pán Boh
Na akom základe založil svoje kráľovstvo? Bez použitia moci, sily. Ako pôsobí duch? Kráľovstvo Izraela je založené na štátnej moci. Král je predstaviteľom Boha. Niekedy král spraví kocovinu, ako Dávid, začne počítať Izraela a ľudia na to doplatia. Niekedy na to doplatí on sám. Ako keď jeho štyria synovia zomierajú. Ale je to kráľovstvo, ktoré je založené na vláde zákona, vláde poriadku. Ale turíce zostupuje Duch Svätý a ten tichý, jemný hlas pôsobí na naše srdcia. A jedného dňa pri druhom príchode Pán Boh zruší všetky moci a sily a všetko. Prečo? Pretože ľudia slúžia Pánu Bohu na základe lásky, na základe presvedčenia. Pretože to je ten najlepší spôsob, ako žiť. Spomínate si, keď sme si hovorili, ľudia hovorili, aké dôležité je poznať čas druhého príchodu. Sme si povedali, a prečo? Prečo je to také dôležité? Ak žijeme podľa toho, čo je to najlepšie, ten najlepší spôsob života, tak potom je jedno, či príde na pozajtra alebo 100 rokov. V knihe Myšlienky z hory blahoslavenstiev na strane 120 je napísané, že pre anielov bolo veľkým prekvapením, keď jedného dňa ich Pán Boh zhromaždil po páde Lucifera a povedal, že vo vesmíre existuje zákon. Pretože oni to netušili. Ellen Whiteová hovorí, oni slúžili Bohu ako synovia, ako deti. Nie preto, že to zákon prikazoval, ale preto, že boli Božie stvorenie, Božie deti. Ale jedného dňa, keď zlo prišlo, kvôli čomu teda zákon, hovorí Pavel Galackým 3.18, kvôli prestúpeniu. Jedného dňa, keď prišlo zlo, Pán Boh musel zhromaždiť svoje deti a povedať, a mimochodom, v tomto vesmíre existuje niečo, čo je zákon. A jedného dňa, keď tá nebeská rodina sa spojí s pozemskou, budú všetci slúžiť ako deti a nie je treba, aby zákon visel na stene. A mimochodom, nezabudnite, že zákaz fajčenia po celom nebi, prísne zákaz fajčenia. Ak niekoho nachytáme, budú ťažké dôsledky. No. Pretože sa zmenilo ľudské srdce. Pretože srdce už nie je zlé, ktoré vymýšľa násilie a zlé od mladosti. A ak sa zmení srdce, nepotrebujete vonkajšieho donucovacieho činiteľa. Ako posledný nepriateľ bude premožená smrť, veď pod jeho nohy podriadil všetko. Ak je povedané všetko, to je jasné, že s výnimkou toho, ktorý mu to všetko podriadil. Ak bude podriadené všetko, tak aj sám syn sa podriadi tomu, kto mu všetko podriadil, a tak Boh bude všetko vo všetkom. Koniec celého príbehu je, cieľ celého príbehu je, aby Boh bol všetko vo všetkom. A všetko bude pod panstvom jedného stvoriteľa, jedného pána celého vesmíru. A celým vesmírom pulzuje jeden puls súladu. Boh je láska. Takže podľa apoštola Pavla, deň Hospodinov, funguje takto. Pri svojom druhom príchode Ježiš prichádza ako sudca. Tá prvá udalosť je vzkriesenie veriacich. Čo je to vzkriesenie? Vzkriesenie je vykonanie rozsudku. Mzdou hriechu je smrť. A pretože veriaci zomreli prvou smrťou, Kristus mení dôsledky prvej smrti a je vzkriesi. To znamená, to je oslobodenie, to je vykonanie rozsudku. Kristus funguje ako sudca. Vzkriesi veriacich. Pri svojom druhom príchode, potom, nehovorí kedy,
ale súčasťou dňa Hospodinovho je, že zničí všetku autoritu, všetku vládu a moc. Mimochodom, ako bude Boh vládnuť, ak zničí všetku vládu? Nebude vládnuť mocou, nebude vládnuť autoritou, ale bude vládnuť tým, že všetko stvorenstvo ho dobrovoľne uznáva za pána a zdroj života a sa jemu podriaduje. Nie z donútenia, ale z vnútorného súhlasu srdca. No a ako posledný nepriateľ bude zničená smrť. Súčasťou Kristovho pánstva je zničenie smrti. No a posledný bod podľa apoštola Pavla 1. Korinským 15 je, a že Kristus potom odovzdá kráľovstvo Otcovi. Všimnite si, pre Krista nie je ponížením sa podriadiť. Kristus je ochotný sa skloniť pred Otcom a odovzdať kráľovstvo jemu. Pretože je to ten istý Boh, ako on. Nevníma postavenie ako vyšší, nižší, ale Kristus, ktorý prišiel Boha zjaviť, sa ponížil počas pozemského života, spával, chodil po prašných cestách Palestíny, spával za pecov spolu s učeníkmi. Tak chcete si predstaviť, ako to tam asi vonialo, keď 12 chlapov chodili v 40-stupňových teplotách? A to je tiež Boh. Takže to bol apoštol Pavel. Pozrieme sa na zjavenie. Podľa zjavenia Jánovho, najprv celá zem, zjavenie 18. kapitola, verš 4, najprv celá zem bude osvietená Božou slávou. To znamená, ľudia vidia Boží charakter v novom svetle. Ľudia sa môžu rozhodnúť, na ktorej strane chcú stáť. A tým prebieha záverečný boj, záverečný zápas medzi dobrom a zlom. Že ľudia sa rozhodujú. Oslovuje ma tento spôsob, akým Boh riadi vesmír. Je to niečo, s čím som ochotný sa stotožniť? Alebo sa rozhodujú, nie, ja si pôjdem svojou cestou, mne je to jedno, mne je to 9. No a potom prichádzajú súdy, ktoré ukazujú, na ktorej strane ľudia stoja. To znamená, 7 posledných rán, ľudia nezmenia, nech sa deje, čo sa deje, ľudia nezmenia stranu. Tí, ktorí sú Bohu verní, zostávajú na strane Božej, nech sa deje, čo sa deje, a tí, ktorí od Boha odišli, čokoľvek sa urobí, nezmenia. Kedysi v dejinách to bolo tak, že ak Boh použil svoju moc, že niektorí z tých, ktorí boli jeho nepriatelia, sa k nemu prijali, pretože verili, že kto má moc, má pravdu. Spomínate si pri ranách egyptských, keď pán Boh ukázal, že je mocnejší ako bohovia Egypta. Primiešaný zástup, hej? Kopec ľudí sa pridalo, pretože boh Manchesteru City je silnejší ako boh Chelsea. A teda chcú ísť víťaznou stranou. Vždy v dejinách sa stalo to, že ak pán Boh preukázal svoju moc, ľudia, pre ktorých jediný argument je moc, to je jazyk, ktorému rozumejú, boli ochotní za Bohom ísť. A pán Boh potrebuje ukázať pred koncom dejín, koncom histórie, že tí, ktorí sú na jeho strane, sú tam kvôli tomu, aký pán Boh je. Sú tam kvôli jeho láske. Nie kvôli tomu, že sú vystrašení z jeho moci. A preto 7 posledných rán, aby sa ukázalo, nemá zmysel, aby dejiny sveta pokračovali. Pretože tí, ktorí sú na jednej strane, neprejdú na druhú a tí, ktorí sú na druhej strane, neprejdú na prvú. Nech urobí pán Boh čokoľvek. Každý svojim rozhodovaním sa dostal do takej situácie, že sa zapečatil, že sa zadebnil. Ano. A že stojí buď tak, alebo tak. No a potom prichádza jeho príchod. Potom prichádza skriesenie, potom prichádza tisícročné panstvo s Ježišom Kristom a tak budeme s Kristom a ožili a panovali s Kristom 1000 rokov, čo je milénium, tisícročné kráľovstvo. A na konci milénia prichádza súd nad Satanom.
Tento súd je odhalujúci súd. Nový Jeruzalém zostupuje z neba. Bezbožní obklúčia Nový Jeruzalém, pretože ich je viacej. A otázku, ktorú riešia, je, a čím to je, že my sme von a oni sú vnútri. Ako sa to stalo? Je to tým, že niekto mal blond a niekto čierne vlasy? Je to tým, že niekto mal modré oči, niekto hnedé oči, tmavé? Zjavenie 20. kapitola hovorí, a všetci boli súdení na základe skutkov, na základe toho, čo bolo napísané v knihe. To znamená, Pán Boh každému ukáže, čím to je, že sú mimo Nový Jeruzalém. Pán Boh ešte aj bezbožným povie pravdu. To nie je tým, že ja som bol proti vám, to nie je tým, že ja som bol zaujatý, to je tým, aké rozhodnutie ste v živote urobili. To je tým, aký vektor váš život sledoval. Dlhodobé nasmerovanie. To nie je, aby som zacitoval knihu Cesta ku Kristovi, príležitostný dobrý skutok alebo zlý skutok, to je nasmerovanie celého nášho života. To, že niekto dostal infarkt v zhromaždení na prednáške, neznamená, že je spasený. A to, že niekto sa rozčúlil a celý život Pánu Bohu slúžil a vtedy ho pepka klepla, neznamená, že bude stratený, pretože Pán Boh vie, ak by žil 10 minút dlhšie, tak by vyznával a v pokáni a v pokore sa vrátil späť k Bohu. Nie je príležitostný dobrý alebo zlý skutok, to je vektor nasmerovania nášho života, ktorý rozhoduje o našom večnom údele. A každý jazyk vyzná bytosti nebeských, bytosti pozemských, aj tí, čo boli vzkriesení, že Kristus je Pán. Že Pán Boh nespravil žiadny prešlap, že Pán Boh sa držal svojich pravidel, že to posúdil férovo. A vtedy nastane čo? Jedným z ovocí Ducha Svätého je, ktoré je to posledné, spomínate si, láska, radosť, pokoj. A posledné? Áno, v roháčkovom preklade zdržanlivosť a v modernejších prekladoch autokratia bude prekladané ako? Sebaovládanie. A pretože Satan a bezbožný nemajú ovocie ducha, po tom, čo uznali, že Boh je Pán, že Boh to spravodlivo posúdil, nasledujúci krok je čo? Hurá na mesto. Ale nás je viac. Ich posledný akt pred druhým príchodom bolo útok na ostatok. Ano. Ich ďalší akt po tom, čo vyznali, že Pán Boh to spravodlivo posúdil, je hurá na mesto. Nás je viac, však my to silou, násilím môžeme vyhrať. No a výsledkom toho je, že Pán Boh zjaví svoju slávu a tá sláva pre tých, čo nie sú o správnom vzťahu s Pánom Bohom, podľa Židom 12.28 je ohňom spalujúcim. Ale to je tá istá sláva, v ktorej žijú vykúpení celú večnosť. Boh nemá dve tváre, polovičko hovorí, poďte požehnaný mojho otca s úsmevom a druhou, a vybežte hrozný. Je len jedna tvár. Vás nemôžem ani vidieť, hej? Je len jedna tvár, zjaví svoju slávu, ktorú zakryl pri páde do hriechu, pretože ju bola zničujúcim plameňom pre nás, aby sme si mohli vybrať, na ktorej strane chceme stáť, s kým chceme žiť po celú večnosť. Dokážete si predstaviť, teoreticky povedané, keby bezbožní tam sedeli 1000 rokov alebo 100 000 rokov, tak by to bolo tak, ako je. Ale podstata zla je, že proste nie sú schopní sedieť 1000 rokov. A aj keď ústami vyznajú, taká to je realita. A ďalší skutok je čo? Je ten vektor, o ktorom sme hovorili. Je ten vektor. Pretože nemajú seba ovládanie, ďalšia strana je, ale však my to ešte prevalcujeme. A že myslenie ľudského srdca je zlé, je sebecké, je násilie. A Pán Boh hovorí, nie je pomoci, tomu sa nedá pomôcť. Kto chcel, aby mu bolo spomožené, pomožené mu bolo. Kto stál o nové srdce, kto stál o život v duchu, dostal.
A kto o to nestojí, tým ani Pán Boh nepomôže. A preto zjavuje svoju slávu, odhalujúci súd. Nový Jeruzalém zostupuje z neba, nastáva koniec zla, zničenie smrti, a smrti už nebude. A tým pádom je ospravedlnenie Boha. A Boh bude všetko vo všetkom a všetci vyznajú, že jeho vláda je založená na láske, spravodlivosti, práve, že sa neprešlapol, neupískol, ale že to správne riadil. Dokážete si predstaviť, že vo svete, ktorý Boha obvinuje za všetko, čo sa stane, nakoniec stvorenstvo Boha ospravedlní. A preto potrebuje 1000 rokov. Preto potrebuje povedať, ak máte otázky, tak sem s nimi vyriešime to. A nikam sa neponáhlame. Nehmen Sie Zeit bitte. Hej? Máte toľko času, koľko potrebujete. A ak v roku 999, 364. deň, niekto zdvihne ruku a povie, Pane Bože, ale mne to stále nie je jasné s tou mojou babičkou. Ano? My sme sa tak modlili, aby ty si ju chránil. A ona vtedy išla tým autom a stala sa tá havária a zomrela. Pane Bože, fakt sa to nedalo lepšie zariadiť. Pán Bože, nevyrušuj, ponáhlame sa, treba končiť. Áno? Večnosť je za rohom. Nie, nehmen Sie Zeit bitte. Vezmete, máme všetok čas, ktorý potrebujete. Pretože Pán Boh potrebuje dať odpoveď na každú otázku. Takže skúste si to predstaviť tak. Ešte máme filmové štúdia na Kolibe? Hej? Jojka je tam, hej? Ešte. No a v tých filmových štúdiách je niečo, čo sa česky nazýva strižírna, ako povieme po slovensky. Strižňa. No proste, niečo sa filmuje do aleluja a potom potrebujete strihačov, aby z toho ten film, ktorý vy pozeráte, urobili, aby ho nastrihali. Ano? A z toho množstva filmového materiálu sa nastrihá film. Ano? Takže tisícročné kráľovstvo, to je taká strižňa. Že Pán Boh povie, tak tu je tvoje DVDčko s tvojim životom. Pane Bože, ale keď ja som sa vtedy modlil, aby to, a to sme sa modlili a takú odpoveď sme nedostali. Fajn, tu je DVDčko so životom, hajde do strižne, hajde, nech sa páči, a nastrihajte si lepší život. Ako by si si to ty predstavoval? Ako by si chcel, aby ten tvoj život vypadal? A po 990 rokoch, 364 dňoch prídete a poviete, tu je CDčko späť. Tak som to skúšal a lepší život som nenastrihal. Tak už lepšie sa to nedalo. Túžba vekov, strana 225. Koniec kapitoly o Jánovi Krstiteľovi. Boh nikdy nevedie svoje deti inak, než by si sami prijali, keby videli koniec od počiatku a uvedomili si slávu Božieho zámeru, ktorý s nimi sleduje. Že na konci 999 rokov vrátia DVDčko, povie, lepšie sa to už nedalo nastrihať. Pretože stvorenstvo nakoniec ospravedlní Boha. Bolo to slzavé údolie, bolo tam veľa plaču a utrpenia a niekedy sme mali svoje otázky, niekedy sme mali svoje pochybnosti. Ale ty si to nastrihal dobre, ty si to dobre viedol. Ako hovorí Angličania, the proof of the pudding is in eating. Či je dezert dobrý, sa pozná podľa toho, či vám chutí. A ak ho zjete, ak vám chutil, tak bol dobrý. Proti gustu žiadny disputát. Ano. A ak na konci stvorenstvo povie, ty si to dobre viedol. Nie vždycky sme to tak videli, nie vždycky sme s tým súhlasili, nie vždycky sa nám to tak zdalo. Keď sme na naše otázky nemali odpovede, keď sme na naše modlitby nemali odpovede, ale dnes to vidíme inak. A práve preto, ak chcete súdiť ten príbeh, nie je celkom možné dobre to posúdiť z pohľadu 1. augusta 2014.
Protože vidíme len zo žabomyšacej perspektívy. Ale Pán Boh zasľubuje to, čo vás trápilo, to, čo vás znepokojovalo, otázky, na ktoré ste nemali odpoveď, pretože vaša malá hlava nebola schopná to pochopiť, na to ja jedného dňa dám odpoveď. A riešenie nie je únik do tepla nebies a brnkať na harfu v medzihviezdnom priestore. Riešenie je vyriešiť otázky, ktoré boli nezodpovedané v priebehu dejín, v priebehu vekov. No a potom nebo a zem budú v jednote, božská rodina, nebeská rodina, pozemská rodina budú opäť v súlade a bude šálom, zostupuje nový Jeruzalem, Boží príbytok s ľuďmi, kliatba je zrušená, on zotrie každú slzu z ich očí. Všimnite si, kedy sú slzy zotreté? Na konci tisícročného kráľovstva. To blahoslavenou nádejou nie je druhý príchod. No, pri druhom príchode nie sú zotreté slzy. Je ešte treba bolestné veci doriešiť. Kliatba je zrušená, slzy sú zotreté a viac plaču nebude. Koniec plaču. Boh počul plač a odpovedal: ak teda Pán Boh funguje ako sudca v deň Hospodinov, a ak skriesenie mŕtvych je už vykonanie rozsudku, tak ten súd sa musí začať pred druhým príchodom. Pretože druhý príchod už je exekutívna fáza, už je vykonávanie rozsudku. A preto zjavenie ukazuje, že súd, posledný súd, sa začína ešte pred druhým príchodom. Je to ešte predadventný dôkazový súd. Potom je poadventný odhalujúci súd. A potom je súd na konci tisícročia, keď Pán Boh dokonca aj bezbožným ukáže, čím to je, že oni sú tam, kde sú. Myslím, že už pred 5 rokmi som vám prerozprával príbeh kráľa Žigmunda, ako Ján Hus je povolaný pred koncil do Kostnice, aby sa zodpovedal za to, čo verí. A Hus povie, nemá zmysel, rektor Karlovej univerzity, nemá zmysel, už je dopredu jasné, ako to dopadne, výsledok je dopredu daný, ja tam nepôjdem. A král napíše ochranný glejt, ochranný sprievodný list, no, že garantuje, že môže ísť, safe passage, hej, že bezpečne môže ísť, povedať, čo verí, a že mu garantuje bezpečný návrat. Hus ide, povie, čo mu verí, a povedia mu, si heretik, zhoríš. A Hus povie, nie, tu je dopis od kráľa, že mám zaručený bezpečný návrat do Prahy. A král sedí na koncile, tam v Kostnici. Ten král, čo tu sedí, mi dal záruku, že sa môžem vrátiť. A král na neho pozrel a povedal, slovo dané heretikom sa nemusí dodržať. A tak každý júl v Českej republike majú sviatok. Aj u nás, aj na Slovensku je 5. júla. 6. júla. 6. júla celáme to. Ale v Českej republike 5. júla 1514 upálili majstra Husa. Prečo? 14.15, sorry. Áno, 14.15. Pretože král povedal, slovo dané heretikom sa nemusí dodržať. Takže prečítajte si zjavenie 20. kapitola od verša 11. A ukázal sa veľký biely trón a všetci mŕtvi, všetci bezbožní boli súdení na základe toho, čo bolo napísané v knihách. Pretože Pán Boh nepovie, a vy ste heretici s vami, ja sa nemám čo vybavovať. Prečo? Pretože aj heretikom je treba povedať pravdu. Ešte aj tým, ktorí sú kacíri, aj s tým je treba jednať v bielých rukavičkách. Zaobchádzať v bielých rukavičkách. Čiže súd po miléniu. Čo je kritériom na súde? Už sme si povedali.
Je súd založený na našom výkone? Čo je tým pasom, ktorým sa dostanete? Nie. Je to to, čo Kristus vykonal ako spasiteľ na kríži. Je to to nové srdce, že zmenil pôsobe v našom živote. Pretože príčina problémov v príbehu je ľudské srdce. A preto mení ľudské srdcia.